Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Dnes mám pre vás pripravenú naozaj jednu krásnu lahôdku. Po tom koronovom období sme všetci veľmi túžili zahrať si naživo a stretnúť sa znova v šachových kluboch. No a keď sme sa tam stretli ako partia, naozaj ten klubový výkvet, tí najlepší hráči, aj takí tí začínajúci, zrazu sa otvorili dvere a vošiel do tej klubovej miestnosti jeden chlapík, ktorého sme tam videli po prvýkrát, a položil takú provokatívnu otázku. Svojím takým hromotným hlasom sa ozval, že kto z vás je tu najlepší šachista? Hneď sme si ho tak premerali od hlavy k pete, že tak toto teda, čo je toto za typka? No a tak ten náš najlepší hráč, ktorý má ten rating dosahujúci nejaké vrcholky hôr nízkych tatier, sa ozval, že ja, a tento pán, hrmotný pán, hneď sa k nemu proste prišiel a ideme hrať. Tak bolo to tak neočakávané, že naozaj sme sa všetci zhromaždili, prerušili sme svoje partie a chceli sme sa pozrieť, čo sa bude odohrávať za šachovnicou. No a to, čo sa tam odohrálo, sa naozaj len tak ľahko nevidí. A ja som si povedal, že vám to musím ukázať. Takže biely mi hral amatér, nazvime ho amatér, a čierny mi hral jeden z najsilnejších hráčov nášho klubu, nazvime ho profik. Takže biely začal svojím ťahom jazdec C3. Keďže to nebola partia, ktorá šla na nejaký zápočet, na feeder rating, tak sa to takisto komentovalo. Sem tam niečo utrusil amatér a sem tam niečo aj profik. Takže toto si profík neodpustil hneď poznámku na úvod a hovorí, vy tu hráte jazdec C3, však to nie je ani žiadne nejaké normálne otvorenie, vy nepoznáte žiadnu teóriu. A tak mu tam zahral hneď ťah E5, na čo ten amatér zahral jazdec F3, profík zase pokračoval vo svojom poučovaní, čo to tu na mňa skúšate, vy neviete, že si máte na začiatok obsadiť centrum pešiakmi a zahral jednoducho D6. Mohol samozrejme skúsiť aj niečo iné. A na to ten amatér hovorí, dobre, ak tak chcete, tak ja si teda obsadím to centrum pešiakmi. A zahral ťah D4. Profík, jazdec C6. Amatér chvíľku rozmýšľal a zahral D5. Na to profík hovorí, viete čo, vy ste sa kde učili hrať šach? Amatér hovorí, ja len tak cez koronu som skúšal, pozrel som si ten seriál Queen's Gambit, celkom sa mi páčil. Aha, hovorí profík, tak to vidieť, lebo ťahy, ktoré dávate, nie celkom dávajú zmysel. Ak si toho strelca raz vyviniete na C4, tak vám bude prekážať tento pešiak, a otázka je, či bude naozaj váš pešiak stáť dobre. Profík odišiel, jazdcom na E7 a amatér skromne zahral E4. A na to profík sa na chvíľku zamyslel a skúsil protiútok F5. Tak začína sa iskriť, sme úplne mimo akejkoľvek teórie. A možno teda amatér, teda profík dúfal, že mu to zoberie, ale amatér skúsil strelec G5. Profík sa na chvíľku zamyslel a hovorí, nič moc, strelec G5, nič moc, pretože ja vám teraz toho strelca vyženiem a váš pekný čiernopolný strelec budete ho musieť vymeniť za toho môjho jazdca. Dali ste si ho do väzby, ale to vám bude trvať len veľmi krátko. Amatér sa na chvíľku zamyslel a hovorí, ale ja toho jazdca nechcem vymeniť. A zahral strelec H4. Tak teraz sme sa zasmiali už aj my, ktorí sme tam boli tak okolo toho stola, že tak naozaj ešte chlapec sa musí trošku podučiť. A náš profík bez váhania zahral G5. Povedal, samozrejme, povedal, vy ste veľmi štedrý, postrelec G3, zahrám F4 a ste bez figúry.
Amatér sa pustil do premýšľania a skúsil zastavte si video a skúste dojsť na to, na čo prišiel v tejto pozícii amatér. Amatér našiel veľmi zaujímavý ťah jazdec krát E5. Na to sa profík naozaj seriózne zamyslel, tentokrát prvýkrát vážnejšie. A zahral iný ťah, o ktorý vám ukážem za chvíľku, a iba skomentoval to, čo vám teraz ukážem na šachovnici. Vy si myslíte, že ja som taký úbohý, že nevidím, čo ste tu na mňa chystali? Vy si myslíte, že ja vám zoberem toho strelca na H4, aby ste mi dali šach a po jazdec G6 dáma krát G6 šach a po král E7 dáma F7 mat? Zabudnite. Takže profík samozrejme nezobral toho strelca na H4, ale zahral iný ťah. Po jazdec krát E5, D krát E5. A čo teraz? Amatér zahral dáma H5 a skonštatoval, ak sa nenahneváte, dám si jeden šach. Král D7. Trošku s pokorou zahral profík, ale stále sa cítil v pohode. Tak ja si teda zoberiem aspoň pešiaka, povedal amatér. A pochopiteľne vziať strelca nejde, to všetci vidíme. Dáma by zobrala väžu na H8. Takže profík po chvíľke váhania zahral strelec G7, teraz už ten strelec na G5 visí. Amatér hovorí, ak sa nenahneváte, tak ja si dám ešte jeden šach. Strelec B5. No, teraz sa pustil profík do rozmýšľania a spolu s ním sa pustíte do rozmýšľania aj vy. Zahráte C6 alebo král D6. Zastavte si na chvíľku video a prídite so správnou alternatívou. Takže na ťah profíka si chvíľku počkáme, ale ukážem vám analýzu ťahu, ktorý sa v partii nestal, ale ktorý by viedol k prehre čierneho. Profík hovorí, vy si myslíte, že som sa narodil včera? Vy ste teda pekná počívka, takýmito lacnými trikmi ma tu chcete poraziť. Ste dúfali, že zahrám C6? Aby po D×C6 šach a B×C6 prišla veľká rošáda a ja stratím dámu? Pozor, toto vedie k prehre aj iným spôsobom. Po D×C6, ak by teraz král odišiel aj na C7, tak môže prísť jazdec D5 šach, král B8, uj, aká krásna vidlička, C7. A takisto po C6, D×C6, keby ten král odišiel na E6, bielý zahrá strelec C4 šach, a po král D6 znova veľká rošáda. Takže počítali ste správne, ak ste zavrhli ťah C6. Po strelec B5 šach profík zahral král D6 a hral sa ďalej. Tentokrát nás naozaj už prešla chuť hrať naše vlastné partie, pretože sa to riadne zamotkalo. Strelec E3 zahral amatér a po ťahu F4 profík si medlil ruky a hovorí, to budete musieť s tým strelcom uhnúť ešte ďalej. Čo by ste teraz hrali za bieleho? Zastavte si video a skúste na to prísť. Po dlhom prepočítavaní amatér prišiel so zaujímavým ťahom,
Strelec krát F4 a pridal k tomu komentár. Mamička mi vždycky hovorievala, že sa nemám báť. Prečo by som sa mal báť malého pešiaka? Profík s ľadovým kľudom zobral krát F4, mávol rukou a hovorí: Vy ani nepoznáte hodnotu figúrok. Ak dobre počítam, tak máte už o dve figúry menej. Ak dovolíte, dám si jeden šach. Profík zase skomentoval: Vy to hráte až príliš romanticky. Si myslíte, že som slepý, tak sa veľmi mýlite. Ak chcete, zastavte si video a skúste sami dvojsť na to, čo by sa stalo, keby čierny zobral strelec krát E5. No poťahu strelec krát E5 by to s ním už išlo naozaj dolu vodou. Šach, král krát D5, veľká rošáda a biely vyhrá. Takže toto všetko nešlo a vrátime to teda späť a po ťahu E5 šach profík odišiel kráľom na C5. Tu sa náš milý amatér zamyslel znova a zahral veľmi neobvykle jazdec A4 šach. Profík si znova neodpustil poznámku. Vás neučili, že jazdec na kraji šachovnice stojí zle? A mimochodom, král krát B5, získavam ďalšiu figurku. Ak dovolíte, povedal amatér, dám si ďalší šach, dáma E2 šach. Profík dobral ďalšieho jazdca. Šach si dal, dobre si hral. Pán amatér, ja mám o 4 ľahké figurky viac. Hovorí vám to niečo? Amatér hovorí, neviem, ktoré figurky sú ľahké a ktoré ťažké. Moje ruke vážia všetky približne rovnako. Na to sme sa pustili do rehotu, ani to nikto z nás nekomentoval. Amatér však dal šach. Král A5, vynútené. Amatér zahral B4 a neodpustil si poznámku. Môj ocko vždycky hovorieval, že aj keď som malý ako pešiak, môžem vyhrať. No, tu sa na chvíľku zase profík zamyslel. A skúste povedať, či by ste odišli s tým kráľom na políčko B6 alebo na políčko A4. Tak pozrite, ak by ste odišli s tým kráľom na B6, tak príde dáma C5 šach, kráľ A6 a dáma A5 mat. Toto všetko samozrejme náš profík videl. Preto sa rozhodol, že odíde s tým kráľom, že odíde s tým kráľom na políčko A4. Amatér sa znova zamyslel a zahral ťah dáma B3 šach. Král musí ísť na B5. A amatér začal zase rozprávať svoje príhody. Môj strýko vravieval, že si musíme pomáhať. Aj pešiaci si musia pomáhať. O tejto chvíle už profíkovi nebolo veľmi do reči. Král B6. Pozrite, ak by král išiel na A6, tak dáma C4 šach, král B6, dáma B5 mat. Takže tadiaľto čierny ísť nemôže. Otázka je, čo skôr? Čo má urobiť iné? Takže král B6. Tu sa náš profík znova zamyslel, profík, amatér, a zahral ďalší šach pešiakom. Král odišiel na B5,
A amatér zahral C4 šach. A neodpustil si ďalšiu poznámku. Moja teta rada šila a mala rada takú peknú štruktúru, keď vyšívala svetrík. Istotne by mala rada radosť z mojej pešiakovej štruktúry. To sme sa už neubránili smiechu ani my, pretože po král A6 zahral amatér B5 a dodal poznámku. Deduško býval v Pezinku na ulici Ríška Rétyho 23 v bloku B5 a ja by som rád skončil túto partiu ťahom B5. Nuž, aj náš šachový profesionál musel uznať kvalitu svojho súpera, podali si ruky a my sme zborovo zatlieskali.